S iniciatívou Miesta preč sme sa dnes vybrali recyklátorovi polystyrénu. Máte sa na čo tešiť. Nachádzame sa u slovenského recyklátora a výrobcu polystyrénových dosiek Slovizol a pán Vavrík nám povie, ako dlho táto prevádzka na Slovensku funguje. Tak naša prevádzka, firma Slovizol, funguje od roku 2007, takže dneska nejaký 16. rok a v podstate recykláciou sa zaoberáme posledné 3 roky. Používate aj primárne suroviny alebo len recykláty? Ako je to s týmto pomerom využitia? No, pre našu výrobu sú podstatné primárne materiály, čiže ten recyklát len ako doplnkový materiál. My už vlastne v rámci našej výroby máme nejaký recyklát, takže týmto dovozom recyklátu pripomáhame si vlastne k tomu, alebo ja to berem skôr ako službu našim zákazníkom, ktorí potrebovali ten recyklát, ktorý na stavbách mali a potrebovali sa ho nejakým spôsobom zbaviť a nevedeli, kde s ním, takže nás oslovili a tým pádom začala tá spolupráca vlastne, že my im pomáhame takto sa toho zbaviť. Rozumiem, čiže je to akoby taká forma spätného odberu, aj keď nie je zálohovaného, ale že vám vaši klienti sami dávajú. Berete ten materiál na recykláciu aj zo širokej verejnosti? Z kontajnerov žltých, ako to poznáme, alebo zberných dvorov? Práve v poslednej dobe, tým, že sme sa dali na recykláciu dobrovoľnú, tak sme oslovili aj zberné dvory, s ktorými spolupracujeme, kde vlastne bereme materiál zo širokej verejnosti, ktorý nosia na zberný dvor. Takže tam máme problém s tým, že teda by sme potrebovali trošku edukovať tých občanov našich, aby ten polystyrén bol čistý, aby keď majú z nejakého televízora alebo z nejakej elektroniky ten materiál, tak odlepovali tie nálepečky a papierové a dávali ich dole a tak ich odovzdávali do zberných dvorov, kde potom následne sa to k nám vlastne dostane a tým pádom my môžeme to pridávať do nášho primárneho materiálu. Výborne, takže to zopakujeme, to je dôležitá informácia, odlepovať všetky nálepky, ak sú spinky, odstrániť všetko, čo nepatrí do polystyrénu, vlastne odstrániť, aby bol čistý polystyrén. Ak sa nejaký polystyrén zlomí, pokrčí, niečo sa s ním stane, môžu ho napriek tomu? To nie je problém. Čiže materiál, keď sa poškodí nejak fyzicky, to absolútne nie je problém. Nám ide hlavne o to znečistenie. My vieme dokonca spracovať aj tácky, ktoré sú z jedla polystyrénové, len teda to zase musí byť čisté. Samozrejme, umyté, oplachnuté. Jemná mastnota, ak je na nich mastný film? Nevadí. Prináša vám takáto použitie toho recyklovaného materiálu aj nejakú finančnú úsporu? Tak samozrejme, že ten materiál, ktorý my pridáme do toho nášho primárneho materiálu je úspora. Je to v podstate ako keby sme nahradili ten svoj materiál, ktorý kupujeme tým materiálom, ktorý zase získavame takto recykláciou. Áno. Je ešte niečo, čo by ste k tejto téme chceli povedať? Tak pre mňa bolo dôležité povedať to, že keď teda sa snažíme aj my, aby ten materiál náš sa z toho povedomia, toho materiálu, ktorý znečisťuje to naše životné prostredie, dostal práve do toho povedomia, že je recyklovateľný 100%, tak ako som už spomínal, je dôležité, aby sa nám ten materiál dostával čistý. Ak vám niekto dodá materiál, ktorý by bol znečistený napríklad stavebnými hmotami, viete ho zase ďalej niekam posunúť na recykláciu? No v poslednej dobe rozbiehame spoluprácu s nejakými firmami, ktoré drtený polystyrén používajú do betónových zmesí, takže tam sa nejaké to znečistenie môže akceptovať. Okay. Ďakujem veľmi pekne za tieto informácie. Je veľmi milé počuť, že aj takýto, tiež som ho tak vnímala, akože polystyrén nikdy viac, ale teraz vidím, že aj jeho recyklácia má veľký zmysel a má aj svoje uplatnenie na trhu, takže ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem, pekný deň. Opýtame sa teraz Petry z Incienu, ako sa jej prehliadka u recyklátora polystyrénu páčila a čo si najviac, akú informáciu z tohto dnešného dňa odnesie. Tak za mňa dneska to bola veľmi dobrá ukážka toho, ako výrobca môže sa stať recyklátorom z dôvodu toho, že má aj určitú ekonomickú výhodu, že využíva materiál, ktorý môže nahradiť vlastne tým materiálom primárnu surovinu, ktorá je určite drahšia ako recyklát, alebo teda odpadová surovina, ktorú vie preberať zo zberných dvorov, zo stavebnín a podobne. Zároveň bola tu veľmi zaujímavá aj ukážka, aj pochopenie vlastne
technikálií, tých podmienok, za akých je možné niečo recyklovať, koľko recyklátu sa vie pridať do akého typu materiálu, alebo teda výrobku. A zároveň tak možno zmitizovaný typ odpadu, alebo teda plastu, ako je polystyrén, bolo tu dobre vysvetlené. Či má to význam recyklovať, alebo nie. Ja by som len ukázala presne túto ukážku vlastne jednorázového plastového obalu, alebo teda už odpadu, ktorý teda dlhodobo bol považovaný za nerecyklovaný z dôvodu toho, že nemáme tu možné kapacity a zároveň aj tá kontaminácia jedlom spôsobuje vlastne jeho technickú alebo teda zábrannú limitáciu v recyklácii. Dneska tu vidíme, ako spotrebiteľ dokázal vyčistiť tento obal, teda ostali tam nejaké masné časti, ktoré však recyklátor alebo spracovateľ dokáže považovať za ešte veľmi dobrú surovinu, aby to vlastne využil ako súčasť svojho výrobku. Čo mi príde ako veľmi dôležitá informácia, aj ukážka toho, že Slovensko má ešte možno otvorené, alebo teda výzvy, v ktorých vie Slovensko, že vie pokračovať a zvyšovať ten podiel kapacít na spracovanie, ale nestojí to len na samotných recyklátorov, ale aj na výrobcoch, ktorí takto otvoria svoje brány a budú meniť svoje prevádzky vlastne aj na recykláciu. Tunak sme videli aj krásnu ukážku toho, ako zber vlastne toho odpadu funguje na ich vlastnej úrovni, alebo teda, kde si oni vytvoria svoje zmluvné vzťahy s odberateľmi, ako sú napríklad zberné dvory, kde predtým nedochádzalo k zberu takéhoto odpadu a teraz vlastne je obrovský záujem. Toto je, dneska sme u výrobcu stavebného, expandovaného polystyrénu, ale videli sme, že takýto výrobca vie spracovávať nielen stavebný polystyrén odpadový, ale rovnako tvarovkový z bielej čiernej techniky, jednorázové plasty, len to musí byť rovnaký typ toho polystyrénu, ktorý on vie spracovať. Čiže mne to príde ako zaujímavý kompromis, zároveň aj vývoj, kam sa Slovensko posunulo. Zároveň tu bolo aj povedané, že takýto výrobca sa bojí alebo má určité obavy aj z toho, že bude sám vylúčený z toho trhu, lebo nepreukáže tú efektívnosť v rámci recyklácie. Dozvedeli sme sa, že recyklácia vlastne polystyrénu môže byť násobná, to znamená nie je obmedzená nejakých 5-10 krát, ale naozaj môžeme hovoriť o 10 a viac krát, kedy vie to použiť a nezmení to vlastne tú kvalitu, dôležitý len je ten obsah. Dôležité je aj rovno povedať, že evidencia alebo teda stopovanie množstiev odpadu polystyrénu je veľmi slabé, alebo teda tie dáta sú chýbajúce na Slovensku. Chýba nám evidencia v zmysle toho, že plasty nemajú svoje katalógové číslo vlastne ako odpad. V katalógu odpadu chýbajú, máme to zadefinované polystyrén len ako plasty. To znamená, nevieme dosledovať ich množstva a myslíme si, že stále aj Ministerstvo životného prostredia má kde sa posunúť, aby sme dokázali stopovať alebo teda zanalýzovať prúd, kde a koľko tohto odpadu vzniká, kde ho vieme spracovať a či ho vieme na Slovensku alebo v zahraničí. Aj tu je dôležité povedať, nie všetko sa dá vrátiť do pôvodného výrobku, ale vieme z neho napríklad spraviť plastobetón, čo je druhý asi najvýznamnejší produkt, do ktorého dávame takýto recyklát, ktorý už môže mať vyšší podiel tej kontaminácie, to znamená aj zo stavebných nejakých malt, alebo keď sú tam vlastne nejaké znečistenie od hliny alebo od tehly a podobne, alebo farieb. Alebo od jedla. Alebo od jedla, keď je aj vyššie, tak napríklad stále je to schopné do spracovania, ale nie do takéhoto čistého výrobku, ale do toho plastobetónu, ktorý má v podstate aj veľmi dobré vlastnosti. Čiže využite stavebný priemysel stále, ale pre tie líniové stavby. Máme pred sebou teda ešte dlhú cestu a veľa možností, ako zlepšovať spôsoby recyklácie. Povedala si, že tento sa momentálne už dá recyklovať, obal od jedla. Ja by som k tomu ešte dodala, keď si hovorila o tých katalógových číslach, že bolo by fajn aj rozdeliť podľa slov extrudovaný a... Je dôležité povedať, že polystyrén nie je len jeden. Tam, čo majú tieto polystyrény spoločné, je tá molekula styrén, a potom už sú vlastne rôznodruhové, ktoré závisia od toho, ako vyrábame. Môže to byť
takýto, ktorý nenazývame guľôčkový, ale keby sme to roztrhali, tak vidíme tam ešte taký ako keby vzduchový priestor. Potom ten guľôčkový, tak všeobecne nazývaný, ktorý keď rozdrvíme, tak máme tie guličky. A potom máme aj ten kryštalický, to máme napríklad tegliky, to máme napríklad tie tácky v jedálniach. Sú napríklad z polystyrénu. A toto je druh polystyrénu, ktorý sa nevie recyklovať, určite nie na takýchto zariadeniach a nevie sa pridávať do takéhoto typu výrobkov. To jednoznačne. A na druhej strane ešte, čo je dôležité, by som chcela povedať, že existuje aj zoznam zberných dvorov na Slovensku, kde viete zbierať tento typ polystyrénu, alebo ktoré prejavili záujem a vytvorili možno nejaké vzťahy s odberateľmi na spracovanie a nájdete to na webovej stránke recyklujemepolystyren.sk. Čiže aj výrobcovia si vlastne vytvorili takú iniciatívu, aby podporili to, že tá téma vlastne môže byť stále efektívna a možno by sme sa mali zamerať na všetky druhy materiálov, ktoré nevieme recyklovať a možno len nie sú známe a hľadajme vlastne priestor na ich spracovanie. Každopádne pre bežných obyvateľov je dôležitá informácia, že triedenie je nenahraditeľná súčasť cirkulárnej ekonomiky a mali by sme čo najlepšie triediť, ak si nie sme istí, spýtať sa, edukovať sa, učiť. Na zbernom dvore nám určite pomôžu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Ešte dôležitá informácia, ako máme triediť polystyrén, aby bol vhodný na recykláciu. Takže najlepšie je nepolámaný v celku odovzdať na zbernom dvore. Ak sa pozrieme aj do tohto kontajnera, vidíme tam časti polystyrénu, pravdepodobne z nejakej bielej alebo čiernej techniky a môžeme už teraz povedať, že patrí medzi najobjemnejší plast, respektíve ten odpad, ktorý zabera najviac miesta. Prečo na zberný dvor? Práve kvôli tomu, že nedochádza k jeho rozpadu alebo nejakému rozlomeniu a doniesie sa k recyklátorovi v celku. A na druhej strane naozaj ušetríme priestor, ktorý v tom žltom kontajneri vlastne môže ušetriť na iné plasty. Všetky reportáže z cyklu Miesta preč nájdete na YouTube kanáli Incien, ako aj na YouTube kanáli Naturpark verejnosti.